No, vítám vás opět při Let's Play na hru The Run. Pokračujeme při poslednom rozloučení sa. Som mal teda extrémně blbou náladu, bol som extrémně vytočený opět zas a znova. Ale zase som trošku uklidnil, tak som si povedal, že se skúsim. Skúsim prejsť, dostať sa ďalej. Takže dúfam, že mi ta dobrá nálada zase vydrží aspoň nějaký čas, lebo ináč to bude veľmi dobré, ak nie. Hlavný dôvod tej mojej zlosti je, bolo to, že fakt tí oponenti, aj táto hra chvíľami človeku už normálne sa zdá, že niekedy podvádza proste kde sa dá. Už ma to celkom schopne vytočilo. Takže teraz sa to budem snažiť trošku obmedzovať. Ako ste videli, bol tam ľad. A hlavne vám chcem ukázať, ako som vám slúbil, pekne krásne tú misiu, v ktorej bolo, bude tá lavina. Myslíte, aby ste ju videli. Je celkom dobrá naozaj, to sa musí nechať, musím toho uznať, že není taká špatná, je naozaj fajn. A jak ma pamäť neklame, tak by mala ísť po tomto práve. Takže preto sa snažím teda to prejsť a dokončiť toto. Aby ste si mohli vychutnať, pozrieť. Videli ste už na videách, tomu verím určite áno, pretože patrí to medzi jedných prezentačných videí k tejto hre. K tomu, ako zdrháte proste pred lavínou. Silomocou valíte, proste utekáte aj všetko, takže nechcem vám toto pripraviť, chcem to proste ukázať, ako to dopadlo, teda vo finále nakoniec. Dúfam, že tá hra nie je moc hlasná, lebo neviem, možno, že trošku je. Áno, to bol opäť ľad, šmýklo nás to tak riadne, že až. Tak, toto bolo neplánované, tak som to nechcel nabúrať. Toto bolo opäť neplánované. Poďme, prosím ťa pekne, to čo som tam robil, no išiel som ako opitý, to sa priznávam. Musíme teraz pridať. Opäť sme na ľade, pridali sme. Ďalej. Plný plyn, plný plyn. No, ako vidíte, ten ľad je fakt super, to proste je úžasné. Snažíme sa to zvládať so všetkou gráciou. A povedal som, že si idem teraz tú hru trošičku užívať, idem sa skúsiť menej rozčuľovať, lebo ak sa budem ďalej tak rozčuľovať, tak z tej hry nebudete mať asi ani výmoc a chcem si naozaj trošku snažiť sa vyskúšať znovu vychutnať, že nechcem si len sprotivovať, aj keď dali ja, nie že ja si ju sprotivujem, ale hra celkom to tak zvláda, tuším, že aj za mňa. Dobre, toto máme za sebou. Takže teraz by sme asi už mali ísť do tej misie, kde bude krásna lavína. Poďme na ňu. Poďme sa snažiť ju nejako úspešne prejsť a ukončiť. A hotovo. Trošku dlhšie počujem. Trošičku viac hučí, dám to asi trošičku tichšie. Ja sa potom normálne nepočujem. Ja sa počuť chcem. Takže tak, no veru, teraz pôjde tá lavína pekne krásne. Sa na nás rútiť. Ja si zase nevidím na klavesnicu, zase tu má jak v rohu, rozsvieca. Ah, už vidím, dobre, super. No. Takže tento úvod poznáte určite z videí, ktoré už boli na internete pred vydaním hry. Je to na vlast to isté. Teraz pekne krásne vidíte to, ako aj dochádza k tomu, ako to tam zostrihali, čo tam všetko k tomu sa dotrepali, ako to zostrihali a všetko ostatné. No ideme. Tu už nezadá moc potichu, či? Asi hej, že? Asi mi to hlasnejšie. Ale mi to takto celkom vyhovuje, takže potom ma nerúšia tak tie zvuky strašne.
No a poďme za ním. Dupnu treba na plný plyn. Myslím, že tu máme až jedného protivníka. Takže poďme na to. Teraz sme ho dobehli. Super, ideme si toto vychutnávať. Ako vidíte, vystrelí prvé kanóna, ide prvá lavína. Suprová. Takže ideme, to sme sa uhli a šlapeme znovu na plyn. Opäť vypúšťajú tieto balovníky, super. Pridajme, poďme. Toto tu vyzerá nebezpečne. Fúha, ajajaj, to sú šutre. A tu ďalšie šutre budú, že jo? No jasné, tak treba pridať, aby sme boli v tuneli. Tak, výborne, super. A tu lavina zúri. Na nami je auto, na nami je protivník. Ťapajme na plyn. Jeminkové, nič som nevidel. Úplne vážne. Takže dupneme znovu na ten plyn poriadne, nech to... Snažíme obísť. Poďme na to, dupnúť na plyn. Ja tu hlavne nič teraz nevidím a teraz hlavne neviem, čo to ani presne bude teraz už. Zdá sa, že lavina je aj pred nami. Vyhýbať sa ľadu, to by bol asi základ, že? No, to bol šúter. To bol riadny šúter. Pána Beka, tu je ďalší šúter. Pomoc. Mama. Nie, tadiaľ nie. Tadiaľ to. OK, auto nás predbehlo, to sme pochopili. Takže budeme sa trošičku spomaliť, že jo? Opäť budeme musieť pridať. Poďme. Tuneli teraz tuším zasnú svetla. Nie som si úplne istý, ale asi áno. Jasné, vyhodil elektriku. Normálna vec pri takýchto veciach, že jo? Tak, pridaj plyn. To nás zase predbehne a to ja nechcem. Poďme. Teraz vybrať túto cestičku. Tak, výborne, lebo tam bol ľad, ako ste si všimli. Teraz dupnú na plyn naplno a ideme. Teraz už neviem, kde to... Aha, túto sme teraz. Tam bol ľad. Bacha skaly, plný plyn. Turbo. Treba ísť. Teraz neviem presne už čo, kde. Plné turbo. Poďme. Ja nič nevidím. Ale úplne vážne, ja nič ne... Toto je výhoda toho, keď idete prvý, hej, aby sme sa chápali. Teraz som to, ako si ten šúter nevychytal, priznávam. Dal som si to znovu trošku hlasnejšie, lebo to bolo dosť ticho. Ja som osobne počul tiež dosť málo a vyverím tomu, že už úplne nič ste nepočuli okrem mňa. Teraz by bolo asi dobre sa držať na kraji, že? To už neviem presne na ktorom, ale poďme. Teraz neviem kde. Znovu na tom istom šutri, super. Tak toto teda asi failím teraz ja už, priznávam, lebo vedel som, kde ten šuter spadne a napriek tomu som tam znovu letel, no takže nič. OK, takže teraz už by bolo dobré sa na tomu šutru absolútne vyhnúť a vykašľať sa na neho. Takže táto strana to istí a v žiadnom prípade neodbočovať. V žiadnom prípade ne o po čovať. Teraz naplno to pridať. Lebo teraz bude presne to, o čom hovorím. Lavina predo mňa. Poďme. Yes. Fú, škoda, že až na druhý krát, ale uznám, že teraz to bolo celkom zaujímavé. Uznávam. Fúf, to bolo celkom napínavé, toto ma celkom teraz bavilo. Aj keď som ten dva razy sfailoval. Na chvíľočku teraz, znovu presne, lebo mám telefón, takže chvíľočku vydržte, hneď sme späť.